Na začiatku sa bába dosť často budí, aby si vedela, že je to úplne normálne. Mne už sa teraz chce tak strašne spať. Ako to zvládnem? Rozmýšľala si nad spoločným spaním? To podľa mňa nie je dobrý nápad. O čo ide? No tak, že by si spala spolu s bábetkom. A nič, to je všetko, že tvoja posteľ by sa stala aj posteľkou pre bábetko. Vieš, že bábetko sa v noci zobudí, ty ho nakrmíš a pokojne spíte ďalej. To je strašne nebezpečné a nezodpovedné. Prečo? No pretože ho môžeš v noci priláhnuť, ani o tom nevieš. Alebo spadne z postele, alebo udusíš vankúšom. Luzi, no tak. V mnohých krajinách je to úplne normálne a bežné. Mnohé maminky to tak robia. Aspoň nemusia tak často vstávať v noci k ukrmeniu. Pozri, rob ako chceš, ale ja by som sa pritom nikdy necítila pokojne. No a ty si to ako robila? Normálne ja som ich hojdala, až kým nezaspali, a potom som ich uložila do postielky. A keď sa znovu zobudili? No tak majom ich priniesol, ja som ich dala na prso a kojila ich. Niekedy na prse zaspali a pospala som si aj ja. V posteli? Na kde inde? Nie. Ja som spávala so svojimi deťmi v posteli? Pane Bože, mohla som ich zabiť. Ja som strašne nezodpovedná matka. Všetky robíme chyby. Som si istá, že tvoje deti sa na teba za to nehnevajú. Mohla som ich zabiť. Plus.